Srdečná vďaka patrí hudobnému štúdiu a vydavateľstvu Video Rohaľ, pánovi Vladimirovi Roháľovi, ktorého poprosím o uvedenie CD do života. Milí kúpeľní hostia, milí folklórni priatelia, využívam tento krátky vstup na to, aby sme spoločne uviedli do života CD tu prítomnej za mnou stojacej hudobnej skupiny Matičný klub helidunkárov Bardejo. Je to pre tú hudobnú skupinu, pre ich členov veľmi dôležitý krok vzhľadom na to, že je to ich prvý debutový album, ktorý oficiálne vyšiel v našom hudobnom vydavateľstve Video Rohaľ Bardejov, ktoré zastupujeme. Uvádzať toto CDčko do života budeme vlastne prírodnou liečivou vodou, akože ináč z bardejovských kúpeľov. Takže začíname slávnostný akt. Uvádzame toto CDčko do života poklopením v mene Matice slovenskej. To bolo poprvýkrát. Po druhýkrát v mene hudobného vydavateľstva Video Rohaľ. A po tretíkrát v mene vás tu všetkých prítomných a spoločne mu dávame meno, názov CD. Za ukončení teraz následuje, keď nám nalejú, privítok. Nech CDčko, ako tento liečivý prameň vody, lieči dušu každého človeka, ktorý ho bude počúvať. Nech je ako tento liečivý prameň vody známe široko ďaleko. Nech si ho ľudia vždy radi a často vychutnajú ako dúšky tohto pramene. Tomu všetko zo srdca želáme a prajeme. Pripíjme si teda na zdarný úspech tohto CDčka. Nech piesne z tohto CDčka letia celým svetom, aj tým svetom internetovým. Nech tu prítomné kapele CDčko robí dobré meno, nielen v rámci okresu Bardejov, ale aj ďaleko za jeho hranicami.